kvalita returnou Daniely Hantukovej v týchto chvíľach na maximálnej úrovni. Výsledkom sú 3 fifteeny za sebou a zhoda. A ďalšia situácia, keď je Daniela 2 fifteeny od víťazstva. Už po tretíkrát sme svedkami takejto fázy zápasu. Páska zabránila pokračovaniu tejto výmeny a Sugiyamová má štvrtú šancu na zisk 12. hry druhého setu. Jej výhoda na tiebreak v druhom sete. Ale returny Daniely sú naozaj svetové. Presne k čiaram umiestňované. Tak štvrtého matchballu sme sa nedočkali. Sugiyamová pritlačila v tejto výmene. Vypracovala si výhodu. A piatý gembal v 12. hre druhého setu. Opäť zhoda. Hantuchová dokázala určovať tempo výmeny. Takže ďalšia výhoda Sugiyamovej. Ale opäť to bola veľmi nádejná pozícia na vypracovanie si vytúženého štvrtého matchballu. Tento game sa už zastavu 40-0 zdal byť stratený, ale napokon je veľká bitka o 12. hru. Sugiyamovej navyše nevychádza prvé podanie, takmer výlučne. Hrá momentálne cez druhý servis. A nedokázala si s tým poradiť. Tretia zhoda. Pokusil stop ball. Nebola dostatočne presná. A je tu predsa len avizovaný štvrtý matchball. Druhý pri podaní japonskej hráčky. 2 nevyužila za 5-3 pri svojom podaní. Teraz teda matchball číslo 4. V hodine a 49 minútach. A ten je využitý. Daniela Hantuchová napokon predsa len zdoláva Japonku aj Sugiyamovú po veľmi solidnom výkone. Hlavne v tej včerajšej prvej časti zápasu jasne dominovala. V dohrávke to mala podstatne ťažšie, pretože Sugiyamová výrazne spresnila svoju hru. V určitých fázach zápasu poriadne potrápila najlepšiu slovenskú tenistku
A napokon sa jej nepodarilo zápas dotiahnuť do tiebreaku Daniela v tých rozhodujúcich fázach. Predsa len dokázala viac použiť svoje tenisové zbrane, viac presadiť svoj herný štýl a môže sa tešiť na druhé kolo, podobne ako pred 4 rokmi v Aténach. Tam jej to nevyšlo, vypadla s Paty Šniderovou, teraz ju čaká rovnako ťažká, možno ešte ťažšia súperka Dánka Karolíne Vozniacka, ktorej je predpovedaná veľká budúcnosť. Tento zápas môže byť veľmi zaujímavý v rámci druhého kola ženskej dvojhry.